Ty čo robíš? Už musím ísť. Musíš ísť? Veď sme ešte neskončili. No, ešte je tu jedna taká vec. Bola som to ja. Čo si bola ty? Mňa to naozaj mrzí, prišlo to na mňa a ja som nevedela, čo mám s tým robiť už. Dobre, dobre, spomal. O čom hovoríš? Tie šatne, to som bola ja. Čo? Veď sme boli celý deň spolu, ako... Po tvojom zápase som to spravila. Mňa to naozaj mrzí, prosím ťa, nehnevaj sa na mňa. Lebo sa z toho zbláznim, naozaj, prosím. Ale odpustíš mi, že? Chod domov, Vanessa, chod domov. Som sa ti priznala, pretože... Vanessa, chod domov! Nikdy by si sa to nedozvedel, keby ti to nepoviem. Hovorím ti, aby si išla domov. Chod domov. Like troubled water running cold.